V mesiaci apríli nás čakajú dve okresné súťaže a jedna regionálna. Hneď po prázdninách 5. apríla sa na základnej škole v Žarnovici v pavilóne ABC bude konať okresná súťaž v prednese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín, kde sa stretnú víťazi obvodného kola Novej Bane a Žarnovice. 10. apríla sa v telocvični základnej školy odohrá okresné kolo vo Vybijanej dievčat a hneď na druhý deň 11. apríla opäť po 3 rokoch organizujeme regionálne kolo prednese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín, kde sa stretnú víťazi okresných kôl Žarnovice, Novej Bane, Banskej Štiavnice a Žiaru nad Hronom. V sobotu 17.3. sa naši žiaci tanečného odboru zúčastnili, aj keď bez medailového úspechu, súťaže, tanečnej súťaže Chorého pohár 2018 v Žiline. Aj touto cestou by som sa im za účasť a reprezentáciu našej školy chcel poďakovať. 23.3., to bol piatok, sa konal u nás v základnej umeleckej škole interný koncert hudobného odboru, kde vystúpili naši žiaci. A v dňoch 26. až 28.3. sa konala tu v základnej umeleckej škole vo výtvarnom odbore veľkonočná výstavka prác žiakov našej školy. No a tento týždeň pripravujeme 5.4. tu v kultúrnom dome tretí ročník súťaže žiakov základných umeleckých škôl, tzv. Žarnovické pódium, kde vystúpia teda kapely z celého Slovenska. Aj touto cestou vás chcem pozvať na túto udalosť. Príďte pozbudiť aj naše kapely a tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica v súlade so všeobecným záväzným nariadením mesta organizuje zber nebezpečných odpadov od občanov obytných domov a rodinných domov v meste a mestských častiach jeden deň 7. apríla 2018. Zbierať sa budú tieto nebezpečné odpady ako batérie a akumulátory, opotrebované oleje, olejové filtre, žiarivky a iný odpad, ktorý obsahuje ortuť, ďalej vyradené elektrické a elektronické zariadenia, ktoré obsahujú nebezpečné časti, zvyšky farieb, obaly z nečistených textílií, olejom nečistených textílií, tonery, kyseliny, rozpúšťadla. Odpady je potrebné priniesť na zberné stanovištia, a to v meste Žarnovica je jedným stanovišťom ulica Frane Krála pri základnej škole, a to v čase od 8 do 9 hodiny ráno. Ďalej odpady je možné priniesť na ulici Ladislava Osvalda pri dennocentre seniorov, a to v čase medzi 9 až 10 hodinou. Ďalej na ulici Partizánskej bude ďalšie stanovište pri bývalom mlyne. Tam treba priniesť odpady medzi 10 hodinou a pol 12. A poslednou ulicou je Petra Jilemického. Je to vlastne križovatka k materskej škole, kde treba priniesť odpad medzi 11.30 hodinou, teda medzi pol 12 a pol 1 do poludnia. V mestských častiach je potrebné priniesť nebezpečné odpady v čase od pol 12 do pol 1. A to v Žarnovickej Vúte je stanovište určené pri pohostinstve PAP Uraka. V Revizskom Podzámči sú dve stanovištia. Jedno stanovište je v hornej časti Revizského Podzámčia, to pri reštaurácii Pod Hradom, a v Dolnom Podzámči je to na mieste veľkokapacitného kontajnera. V Lukavici je to jedno zberné stanovište na nebezpečný odpad a je to námestie pri Kaponke. Chceme ubezpečiť občanov, že všetok nebezpečný odpad, ktorý tam prinesú, bude odnesený zberným vozidlom aj v prípade posunu časového harmonogramu. Za spoluprácu počas zberu tohto nebezpečného odpadu všetkým občanom vopred ďakujeme. Ale chcem upozorniť, že pri zbere, preprave a skladovaní vlastne musí byť tento nebezpečný odpad vhodne zabalený, vo vhodnom obale a označený. Po 2 rokoch opäť organizujeme anketu Mládežník roka.
Cieľom tejto ankety je oceniť tvorbu mladých a talentovaných ľudí zo Žarnovice a okolia. Tento ročník však prichádzame s novinkou, ktorou je, že môžete navrhnúť nominantov do jednotlivých kategórií, ktorými sú kultúra, hudba, šport a fotograf. Z každej kategórie neskôr vyberieme troch nominantov. Svoje nominácie nám môžete zasielať od 16.3. do 16.5. na náš mail mmpzarnovica@gmail.com alebo na našej stránky na sociálnych sieťach. Okrem iného chystáme dve premietania v najbližších týždňoch, jedno detské a jedno pre starších a takisto 7. ročník jarného volejbalového turnaja. Chcel by som týmto pozvať všetkých fanúšikov Plochej dráhy na prvé podujatie tejto sezóny, ktoré pripravujeme už teraz v nedeľu 8. apríla so začiatkom o 15. hodine. Pôjde o medzinárodné majstrovstvá Slovenska spojené s 18. ročníkom memoriálu Ladislava Eliáša. Štart nám prislúbilo 25 jazdcov z 12 krajín. Bude to kvalitatívne veľmi vyrovnaná štartovná listina, kde nebudú chýbať samozrejme naši chalani a teda tá pestrá zahraničná konkurencia. Všetkých teda privítame na štadióne, tešíme sa na prvé preteky už 8. apríla o 15. hodine.